Čaute, nachádzame sa opäť pri Vujšane v dedinke Čukan, teda Lombisové údolie, a všade okolo sú krásne čajovny. Poďte sa pozrieť ďalej. No a tu sme v Bambusovom údolí. Toto, čo tu vidíme, tieto staré stromy, tak to je práve švedicienka, ktorá má asi 50 rokov. Poď sa pozrieť, jak vyzerá. Celá obrastená makom, starý krík, 50 rokov, starý krás. Vujšan, Čukan, Laucen, Švejsa. Vodná víla zo starých stromov, krásna svinka v Čukuťu. A nájdete ju na tých